Amen. Také veci, čo mi ešte nevideli iba ja. Že som videla, jak kroky stávajú svätí deti. Halleluja. Takto som neverila, že je to pravda. A ja ďakujem Bohu, že až dodnes ma viedol a mi ukazoval tú správnu cestu. Halleluja. A ďakujem aj za svoju rodinu, že môžu byť aj oni svätí. Amen. Ďakujem všetko. Halleluja. Takto mi zaznelo slovo Hospodinovo. Skôr ako som ťa utvoril v živote matky, poznal som ťa. Halleluja. Skôr ako si vyšiel z lona matky, osvetil som ťa. Určil som ťa národom za proroka. Ja som však povedal, ach, Pane, Hospodine, veď neviem hovoriť, lebo som primladý. Na to mi riekol Hospodin, nehovor som primladý, ale choď ku komukoľvek ťa pošle a hlásaj všetko, čo ti rozkáže. Neboj sa ich, lebo ja som s tebou, aby som ťa vyslobodil, nie výrok Hospodinov. Vtedy Hospodin vystrel ruku a dotkol sa mi úst. Amen. He decided to call me out. Catherine, on the confession of your faith, we now baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost.